Benjamin. Kivimeky mu bude dosť nepríjemňovať život. Benjamin zatakuje za perimeter Turner, ale stále Benjamin má proti sebe vyššieho obrancu, ale točiť. Hneď páli Benjamin z diaľky. Teraz ale nezapalo. Zápase Benjamin za 3 body znovu a Levice zakončili znovu presne. Benjamin ďalší vyhadzuje. Benjamin je úplne voľný a 3 Kazulis odosku po 13 minút. Harabin 8 v tejto sezóne práve Blažko strieľa. Svít rozohráva. Vedie levický tým o 10 bodov. Kivimeky nezastavil. Turner sa uvoľňoval, loptu dostal Grazulis a Pite chcel vybojovať a Benanka a zastavil ho teraz. Strieľa Svít. Benjamin. Pekne dokoša. Svoj útok v druhej štvrtine hostia a Benjamin to rieši. Len 2 body, ale Patrioti ich nemajú. Teraz Benjamin v nich